Dobrý deň. V tomto videonávode sa pozrieme na nastavenie hlavnej a podružnej vnútornej stanice. Toto nastavenie nám umožní to, že po stlačení jedného tlačidla je možné, aby naraz zvonilo až 17 vnútorných jednotiek. V tomto videu budeme toto nastavenie realizovať v lokálnom rozhraní. Existujú dve možnosti, ako toto v lokálnom rozhraní docieliť. Prvou je nastavenie za pomoci hlavnej vnútornej jednotky. Táto možnosť je najideálnejšia v momente, že sú všetky ostatné zariadenia v továrenských nastaveniach. Druhou je možnosťou nastavenie priamo na podružnej vnútornej jednotke. Táto možnosť je výhodná v momente, že už do funkčného systému chceme pridať práve takéto zariadenie. Poďme sa teda pozrieť na prvú možnosť. Rovnako ako v predchádzajúcich videonávodoch nastavíme IP adresy, miestnosti čas, spárujeme dvernú jednotku, prípadne sa pripojíme na Wi-Fi. Následne potrebné povoliť možnosť interiérové rozšírenia a vybrať, ktoré vnútorné jednotky majú zvoniť súčasne s jednotkou, s ktorou teraz systém nastavujeme. Do HIC Connectu pridávame vždy iba hlavnú vnútornú jednotku. Druhým variantom, ako vytvoriť a pridať podružnú vnútornú jednotku, je, že na samotnej podružnej stanici v časti typ zariadenia vyberieme možnosť interiérové rozšírenie. V časti číslo rozšírenia sme schopní zadať číslo od 1 po 16, takže prvej podružnej jednotke zadáme číslo 1, druhej číslo 2 a tak ďalej. Tak ako vždy nastavíme časovú zónu, čas, prípadne Wi-Fi. Posledným krokom je vybrať, s ktorou hlavnou jednotkou sa má táto podružná spárovať.